Dobrý deň, predvedieme si, ako vypnúť Ubuntu špecifický čas. Máme 11 hodín 56 minút, rozhodneme sa, že necháme vypnúť počítač v 12 hodín 30 minút. Spustíme si terminál. Príkaz je následovný. Sudo shutdown -h a čas, okolo ho chceme vypnúť. Vyzerá to takto. Následne po Entry a sa nám ukáže, za koľko systém sa vypne. V prípade po vás môže chcieť rootovské heslo, stačí ho zapísať a dostanete toto isté hlásenie. Pokiaľ sa rozhodnete, že chcete tento proces automatického vypnutia zrušiť, stačí stlačiť Ctrl a C a odpočet je zastavený. To je všetko.